tomto videu si povieme niečo o chrápaní a spojitosti medzi chrápaním a dýchaním. Chrápanie je jeden z najčastejších spánkových problémov a prešiel až do takej miery, že je v spoločnosti tolerovaný až normalizovaný. Trpí ním odhadom 25% až 60% dospelých a nevyhýba sa ani deťom v miere nad 12%. Chrápanie je hlasný zvuk, ktorý vzniká turbulentným prúdením vzduchu a vibráciami mäkkých tkanív. To znamená, chvejú sa nám tkanivá v oblasti patra, čiže podnebia, v nosohltane a v hrdle. Dochádza k zúženiu dýchacích ciest, sú tam ochabnuté, mäkké tkanivá, zapadnutý jazyk. Behom spánku sa totiž znižuje napätie svalstva a viac sa steny bortia. Jazyk, ktorý nie je zvyknutý na správnu pozíciu na patre, na podnebí, zapadá viac do krku. Primárne chrápanie, teda čisto len chrápanie, je charakterizované zvukom bez prerušení. Ak v chrápaní počuť pauzy, tak ide o spánkové apnoe a tomu sa budeme venovať v samostatnom videu. Aj keď je chrápanie z pohľadu západnej medicíny brané často ako neškodné či bezvýznamné, takmer vždy signalizuje, že v tele je niečo v neporiadku. Môže byť indikátorom, takým nejakým skorým indikátorom zdravotných problémov, pretože zdravý človek, ktorý má dobré dýchanie, nechrápe. A to aj napriek tomu, že na tým autority len kývnú rukou. Čo spôsobuje chrápanie? V prvom rade chrápanie robí neosviežujúci spánok, únavu a vyššiu dennú spavosť. A to aj v prípade, že si toho chrápajúci nie je vedomý, pretože pri chrápaní telo nedosahuje dostatok hlbokého non-REM spánku, kde dochádza k najväčšej fyzickej regenerácii. Chrápanie je totiž problém, ktorý trvá väčšinou dlhé roky a ten človek vlastne ani nevie, aké je tu cítiť sa inak. Často si myslí, že spí celkom dobre, ale v realite je vzdialený, veľmi vzdialený od svojho spánkového potenciálu. Pridávajú sa k tomu príznaky ako spánková deprivácia, teda napríklad nižšia výkonnosť, koncentrácia, podráždenosť, bolesti hlavy a tak ďalej. Chrápanie dostáva telo viac do sympatika nervovej sústavy, preťažuje baroreceptory a to sa prejavuje napríklad výskytom vysokého krvného tlaku, kardiovaskulárnych problémov, zvyšuje sa riziko infarktu, mŕtvice, cukrovky a podobne. O čom sa hovorí menej, je už spájanie chrápania so sexuálnymi problémami, s impotenciou alebo s problémami pánevního dna. Keď u praktického lekára ohlásite chrápanie, tak väčšinou budete odoslaní na vyšetrenie ORL, prípadne do nejakého spánkového laboratória. Ja vidím v návšteve spánkového centra zmysel hlavne z dôvodu možného spánkového apnoe. Pretože bežná verejnosť nie je o tomto probléme dostatočne informovaná, takže lekár vás pošle na kliniku hlavne, aby sa vylúčilo či potvrdilo apnoe. Pozrime sa teraz na výskyt chrápania. U mužov je chrápanie častejšie. Niečo medzi 40 a 57%. Reálne číslo je veľmi ťažké zistiť, pretože mnoho ľudí nejde s takto banálnym problémom ani k lekárovi. Sú na to rôzne fyziologické dôvody, ale aj zlé návyky. Fyziológia, čiže masívnejšie, mäkké patro, podnebie, väčší jazyk a hrtán, vyššia predispozícia k obštrukcii hltanu, často horší životný štýl, pretože v našej kultúre je o niečo vyššie percento mužov s problémami s alkoholom napríklad, fajčením, ale aj celkovo horšou stravou, klobásky a podobne. U žien je vyššie percento pokusov o zdravšiu stravu. Teda u žien máme chrápanie o niečo menej, niekde medzi 24 až 40%, a dôležité je povedať, že ho podporujú napríklad hormonálne zmeny, vyskytuje sa hlavne teda v postmenopauze,
kedy dochádza výrazne k poklesu progesterónu, ktorý spôsobuje nárazové zníženie tonusu dýchacích ciest. Čiže tie vaše dýchacie cesty sa začnú o mnoho viac bortiť proste zrazu. Týka sa to ale aj malých či väčších detí a dospievajúcich. Odráža sa to nie len v horšej kvalite spánku, ale hlavne v nejakých vývojových problémoch, pretože je tam nedostatočná regenerácia, nervová sústava je preťažená a podobne. Najčastejším prejavom je dýchanie ústami, zväčšené mandle, ochabnuté svalstvo. To znamená napríklad spadnuté kútiky, u takých menších detí výraznejšie slinenie, u väčších detí to môžu byť krivé zuby, nočné pomočovanie a podobne. Niektoré z prvotných príčin týchto problémov môžu byť napríklad nekojenie, používanie cumlíkov, dudlíkov, mixovanie jedla a podobne. Viem, že toto sú veľmi citlivé témy, nechcem sa tým nikoho dotknúť, na nikoho útočiť, len chcem zhrnúť nejaké aktuálne poznatky k tejto téme. U detí totižto súvisí nesprávne dýchanie, výskyt chrápania a ďalších spánkových problémov s nekojením, respektíve s používaním flaštičiek, dudlíkov, cumlíkov, mixovaním jedla, pretože nemajú šancu na vlastne správny vývoj orofaciálneho svalstva a je takto narušená správna pozícia jazyka už vo veľmi skorom veku. U starších predpubertálnych detí to môže ešte podporiť napríklad trhanie zubov, kedy sa ešte viac zúži čelusť, vyduje sa patro, zmenší sa priestor v nose a hlavne jazyk sa dostane o niečo viac do krku. Takže ešte sa pozrime na tento obrázok. Vidíme tam normálne dýchanie v spánku. Všimnite si, že je tu dýchanie nosom. A ten vzduch pekne prechádza v tejto oblasti krku. Dýchacie cesty pri chrápaní. Dobre je tu naznačené, že je to veľmi často aj nosom, aj ústami. Ja by som tie ústa teda ešte o pár centimetrov otvorila, čo je najčastejšie. A dochádza k takému zborteniu sa tých dýchacích ciest v tomto úseku najčastejšie. A ten priechod vzduchu je teda výrazne nižší. Pozrime sa teraz na chrápanie a dýchanie. My sme si vraveli, že nesprávne dýchanie cez deň vždy znamená nesprávne dýchanie v noci. Čím nižšiu máme kontrolnú pauzu bolt score, tým vyššia je šanca na chrápanie, tým viac chrápeme. V dýchacích kruhoch rozlišujeme, či sa jedná o chrápanie, ktoré je ako silné a hlasné dýchanie, teda viac menej je pôvod v nesprávnom dýchaní, najčastejšie v príliš objemnom, rýchlom spôsobe dýchania. Alebo sa jedná o zúženie dýchacích ciest. Vtedy je nejakým spôsobom prívod vzduchu limitovaný, napríklad pri chronicky upchanom nose, OSA, čo je obštrukčný spánková apnoé a podobne. Rozpoznávame 2, respektíve 3 hlavné typy chrápania. Chrápanie ústami, kedy dochádza k vibráciu mäkkého patra. Tam je jasné dýchanie ústami, teda jazyk je nutne dolu, zapadá viac do krku a čelusť sa dostáva nižšie. Veľmi často sa spozná aj suchom v ústach po ránu, bolestiami v krku a podobne. Máme ale aj chrápanie nosom, kde ide viac o tie turbulencie v nose a krku, kedy ústa môžu byť zavreté, človek môže dýchať nosom, ale práve nefunkčný dýchový vzorec spôsobuje to chrápanie. A potom kombinácia ústa-nos, čo je taká najčastejšia kombinácia, kedy sú aj otvorené ústa, aj nesprávny dýchový vzorec počas noci. Tak ja vám to ukážem. Tak ja som si teraz prepla mikrofón, aby to bolo lepšie počuť. Skúste si teda teraz so mnou zachrápať pri nádychu aj výdychu ústami. Otvoríte ústa. Takže nejak takto, hej, kľudne si to vyskúšajte. A vyskúšame aj zachrápať nosom,
Teda budeme mať ústa zavreté a skúsime nosom veľmi prudko nasávať ten vzduch. Áno. Predstavte si to ako niečo také, keď máte nejaký chrchel, nejaký hlien v krku a snažíte sa ho stadiaľ vlastne vybrať. Takže nejak takto. Vyskúšajte si aj ten nos, skúste čo najviac potiahnuť, aby to tam poriadne zarachotalo. Je teda jasné, že pri tom chrápaní nosom nám nebude stačiť zatvoriť ústa, pretože my môžeme mať celú dobu ústa zavreté. Tak sme si to teraz vyskúšali spoločne. Ešte vám chcem povedať, že chrápanie sa vekom zvyšuje, súvisí to jednak s nejakým prirodzeným opotrebením, s hormonálnymi zmenami, s úrovňou kolagénu, ale hlavne so spôsobom života a s dýchovými dysfunkciami. Tie sa typicky rokmi zhoršujú a tým aj vlastne fyzický stav dýchacích ciest. Po 40-ke sa zvyšuje chrápanie 6-násobne a z toho minimálne 50% ústami. Teda, čím sme starší, tým viac chrápeme a po tej 40-ke nárazovo viac a tým viac sa nám otvárajú ústa počas noci. Pozrime sa teraz na príčiny chrápania. My sme si rozdelili príčiny spánkových problémov do takých dvoch hlavných skupín. Boli to denné príčiny a nočné príčiny. Chrápanie spadá z veľkej miery do tých nočných príčin, kedy sa vlastne ten problém deje počas noci a ten nám ruší spánok. Čiže je tam nočné zúženie dýchacích ciest a následné vibrácie tkání. Musíme si teda znovu začať klásť tie otázky. Prečo? Prečo tkáne vibrujú? Pretože dochádza k zúženiu dýchacích ciest. Prečo sú zúžené dýchacie cesty? Tak a teraz tu je taká kategória, ktorú ja označujem za pseudopríčiny. Napríklad veľký jazyk, alebo často sa označujú ako objemný koreň jazyka, malá čeľu, zväčšené mandle, nosná prepážka nejaká vybočená, chronické záněty dýchání a tak ďalej. My už vieme, že všetky tieto veci sú len prejavom dlhoročného nefunkčného dýchania a často teda to ide až do raného detstva. Videla som, na nete sa to označuje aj ako anatomické odchýlky, ktoré my v dýchaní vnímame teda ale úplne inak, teda ako následok dlhoročného slabého využívania nosu na dýchanie. Už som vravela, že doktor Butejko vyvodzoval opačnú príčinnosť, to znamená namiesto vety mám upchatý nos a preto dýcham ústami, vravieval dýchaš ústami a preto máš upchatý nos. Takže my vidíme tú primárnu príčinu v tej dýchovej dysfunkcii a tieto ďalšie veci až ako následok dýchovej dysfunkcie. Prípadne niektorí ľudia sa radi odvolávajú aj na genetiku a podobne. Možno správne popisujú všetky tieto veci, súčasný stav ako prejav, ale rozhodne tam nie je jasná príčina a následok. Keď sa znovu hlbšie opýtame, prečo dochádza k zúžení dýchacích ciest, môžeme sa aj vydať takým smerom komplexnejšie odpovede, a to je nesprávne dýchanie a myofunkčné poruchy a zhoršený stav dýchacích ciest. Platí, že výskyt chrápania rastie úmerne s dýchovými dysfunkciami. Takže máme tam dýchanie ústami, o tom sme si už vraveli veľa. Ochabnuté orofaciálne svalstvo a tkanivá, teda steny, ústnej dutiny a hrdla, ktoré sú príliš slabé, aby držali svoj tvar. Keď si láhneme, tak sa bortia, proste akoby človeka zalejú. Je tam znížený svalový tónus hltanových jazykových svalov. Ja to často prirovnávam k tuku a svalom inde na tele. Hej? Že ak máme tehličky na bruchu a lahneme si, tak brucho drží tvar. Ale ak máme faldičky a také cestíčko, tak sa nám to roztečie do strán. Celkovo posilnený sval a elastické tkáne úst a krku
držia lepšie tvár a ochabnuté a povolené svalstvo, prípadne ešte z viac tuku, sa bortí. Ďalej tam máme nesprávnu kľudovú pozíciu. Keď ten jazyk padá do krku, dýchanie sa zužuje. Dýchacie cesty sa zužujú približne zo šírky vášho palca, čo je normálne dýchanie, na šírku malíčka. Teda keď si porovnáte, vedľa seba dáte palec a malíček, tak je tam veľmi výrazný rozdiel a to len tým zapadnutím jazyka. Ďalej tam máme slabé zapojenie bránice a hlbokého stabilizačného systému. Hlboký stabilizačný systém a stav našej bránice extrémne súvisia s chrápaním a apnoe. Ľudia, čo chrápu, majú typicky veľmi slabé zapojenie bránice, vnútrobrušný tlak sa tam rozpadá, nesprávne sa vytláča brucho vpred a podobne. A potom ešte jemné a rýchle dýchanie, takže my sa snažíme dostať veľký objem vzduchu cez veľmi úzkú trubicu. Funguje to podobne ako pískanie. Si predstavte, že rýchlo potiahnete vzduch a zúžite ten priestor a to spôsobí ten zvuk. Máme tu tiež nejaké zhoršujúce faktory chrápania, ktoré ale nie sú primárnou príčinou. Máme tam únava vysoká, alkohol. Pri alkohole sa viac uvoľní aj my, ale teda aj krčné svalstvo a dochádza tým tlakom k zúženiu dýchacích ciest. Vlastne nás to tak zaleje ako želé, plus to naše dýchové centrum sa malinko utlmi. A aj ľudia, ktorí bežne nechrápu, tak tým rozvoľnením z alkoholu môžu chrápať. Kouřenie, čiže fajčenie, sliznice fajčiara sú neustále vlastne viac zdúrené, majú menšiu kapacitu, menej riasinkových epitel, čiže tých výstielka tej nosovej sliznice je tam poškodená, majú viac hlienu a celkové vyššie riziko zápalových procesov dýchacích ciest. Lieky na spanie tie ešte viac uvoľňujú už tie ochabnuté svaly. Nadváha. Tuk sa môže hromadiť v oblasti krku, hltanu. Utlačujú sa dýchacie cesty. Čiastočne tam môžeme zarátať aj vek, kedy dochádza vlastne k povolovaniu svalstva. Patro stráca tú pružnosť, podnebie v dôsledku znižovania kolagénu a podobne. Rôzne dýchové problémy ako astma, alergie, chronicky upchaný nos a tak ďalej. Čiže zas tie veci, ktoré súvisia s dýchovým vzorcom, dýchaním ústami a podobne. Takže teraz sme sa pozreli na chrápanie, jeho nejaké základné príčiny a v ďalšom videu už preberieme konkrétne možnosti riešení týchto príčin.